Nám hraj. A roku neúsporne dochádzajú posledné minúty a pred dvermi je už nový. Tak privítajme Honťanov s novoročným vinšom. Obdobie, keď sa rok rozbiehal, patrilo rôznym zvykom a obyčajom, aj keď niektoré ustupovali, vznikali aj nové. V Sebechleboch volili mládeneckého richtára, ale aj kráľovnú krásy.
Nikde nechýbala veselosť a vzájomná súhra dedinčanov, ktorí sa schádzali v dobrej nálade, ako to bolo v Dolnom Badíne pri žartovných piesňach. V Pukanci sa remeselníci rady zabávali veľmi často a brali to skutočne od podlahy a dráli svoje čižmy na remeselníckom bále. Pukančania tento vstup venujú svojmu rodákovi Petrovi Klinkovi, ktorý nás bohužiaľ minulý rok navždy opustil. Ale určite nás všetkých zhora pozdravuje. Nuž, teda pevným krokom vykročme do nového roku. Pomodzi Boh cez tieto nové sviatky, aby vám Pán Boh dal do široko dožití menšími hriechy, väčšou radosťou a Božou milosťou, do dvore príchod a v chyži zdravie, na poli krásno obilie. A vám všetkým dobrého zdravia. Pomodzi Boh. Cenceli, nesiem vám oceli. Aby sa vám hrnce miske netreskali, kolesa nelámali a reťaze netrhali. Na lúkach veľa sena by ste mali, vo vinici vína a na poli obilia veľa, v dome zdravia a na dvore 100 kureniec, 100 úseniec a 100 praseniec. To vám vinšujem a prajem. Je v tomto dome pekný mládenec, keby nám on dal dukát na veniec. Pánu gazdovi holbičku vína by vychoval dobrého syna, pani mamovke teplú žehličku by vychovala švárnu paničku. Vinšujem vám nový rok, aby vám odpadol z pece bok a z kozuba rúra, aby vaša nevesta do roka ostala hrubá. Živ nás Boh, pálenky daj, mladým dievkám, starým riť. A pálenka domáca, nech sa v mojom bruchu stráca. Pomodzi Boh. Cukrovať, bielelička na červeno.